Neberiem modlitbu ružanca ako nutnú modlitbu, ak mám nejaký konkrétny cieľ spojený s touto modlitbou, alebo aj konkrétny úmysel. Lebo je to modlitba, pri ktorej sa dá zastaviť a uvedomiť si vlastne, čo konkrétne prináša aj pre môj život. Ruženec ukrýva tie samotné tajomstvá, ktoré sú úzko späté s našim životom. Tak ako každý jeden prežil nejakú či už ťažkú vec v svojom živote, ale aj radosnú, lebo v ruženci máme aj konkrétne aj svadbu, tiež niečo radosné, takže nie je to niečo vytrhnuté, že nájsť v tom ruženci niečo také blízke nášmu životu, lebo je to modlitba hlboká a zároveň jednoduchá. Pre ľudí, ktorí sa už niekoľko rokov pravidelne modlievajú túto modlitbu posvätného ruženca, by som odkázal len toľko, aby sa to nestalo nejakou takou povrchnou modlitbou, ale modlitbou, ktorá ich sprevádza práve pri tých situáciách každodenného dňa. Aby si uvedomili, tak ako to hovorieval aj svätý Ján Pavol II, že tajomstvo je veľmi blízke nášmu životu a spája sa s niektorými situáciami nášho života, aby aj oni ten rúženec vnímali ako niečo také konkrétne, nie iba, že sa odmodlím možno aj 4 rúžence denne, ale iba ich prejdem, ako preletím, ale naozaj niečo také, že ich dokážem tak premeditovať a zažiť taký pokoj. Nie všetko, čo je staré, je zlé. A práve myslím si, že modlitba posvätného ruženca je vždy aktuálna. Netreba možno tak preháňať, že teraz sa pomodlím niekoľko ružencov a ukážem, že je taká modlitba. Možno dať jeden desiatok, jedno tajomstvo a mať také obľúbené tajomstvo, ktoré nás tak ako keby drží alebo tak povzbudzuje počas toho, čo všetko prežíva aj mladý človek, že nemusí hneď utekať a bude mať, neviem, sa bude teraz chváliť, že koľko ružencov sa odmodlil, ale môže to byť ten jeden desiatok, z ktorého má úprimnú radosť, ktorý môže obetovať práve za to, čo konkrétne prežíva alebo čo konkrétne v svojom živote nesie.